A obľúbenou je aj téma korupcia na Slovensku. Včera som dával taký krátky 10-minútové vyjadrenie ku korupcii na Slovensku Juraja Poláčka, ktorý ma upozornil, že áno, venoval sa tomu. A možno ste boli prekvapení, čo ste počuli. Totižto z každej strany počúvame o korupcii na Slovensku a nehovorme, že tu nie je, či už na tej vládnej úrovni a na tých ďalších úrovniach je. A je veľká. A to sú peniaze, ktoré sú naše, teda daňových poplatníkov, ktoré by podľa aj môjho názoru mali byť využité úplne inak. Bol som aj ja sám prekvapený z toho, čo bolo povedané, teda, že tá korupcia na Slovensku nie je taká, ako sa nám snažia vykresliť mimovládne organizácie. Dokonca, že tá korupcia na Slovensku je pod priemerom, či už V4 alebo Európskej únie. A preto sme sa rozhodli aj s Jurajom Poláčkom, ktorý už by mal byť na linke. Pekné dobré ráno. Dobre, áno. Dobre, áno. Sme sa rozhodli, že sa tejto téme budeme venovať podrobnejšie. Juraj, sám Kaliňák vyhlásil, teda, a tomu som vôbec neveril, že korupcia na najvyšších vládnych poschodiach neexistuje, lebo keby existovala, tak by sa predsa vyšetrovalo, ale dennodenne sa môžeme stretávať teda s obvineniami a s poukazovaním na korupciu štátnych orgánov, alebo aj na tých nižších poschodiach, či sa to už týka okresných úradov, krajských úradov a tak ďalej. Polícia, ako hovorí aj bývalý pán prezident policajný Gašpar, tvrdí, že teda sa vyšetruje. Tlačovky, ktoré sme mali možnosť vidieť, boli zväčša o tom, ako študenti dávali do indexov 10-20 eur v Nitrianskom špitáli. Veľmi dobrého lekára zobrali za 20-eurový úplatok. Z čoho si teda ty čerpal, na základe čoho si ty dospel k názoru, že Slovensko ale na tom nie je tak zle, ako sa nám snažia vykresliť rôzne mimovládne organizácie, po prípade opoziční politici? Existujú štúdie, ktoré sa snažia kvantifikovať tieto štúdie. A tieto štúdie hovoria o tom, že každý, kto sa snaží vykresľovať korupciu na základe nejakých kvantitatívnych ukazovateľov, tak to jednoducho nie je možné. Pretože korupcia sa nedá nejako špecifikovať ani odhadnúť, že koľko percent HDP je korupcia ako taká. Pretože je to aj definícia korupcie, tu môže byť nejaké korupcia len na vybavenie vecí na úrade, dajme tomu, alebo môže byť tá nejaká systémová korupcia, môže byť nejaká korupcia ekonomická, aj to znamená dostať tak nejakým zákazkám. To všetko je veľký prepletenec, ale nedá sa to kvantifikovať, je, o to ide. Preto ekonómovia ako takí odhadujú len veľko šedej ekonomiky, ktorá sa nejakým spôsobom dá odhadnúť, akým koľko to zaberá, koľko percent HDP je vlastne tá šedá ekonomika, alebo koľko, keď to berieme ako relatívne, koľko percent je voči niekomu inému, a čím viacej percent zaberá tá šedá ekonomika, tak samozrejme potom sa z toho dá odvodzovať, že aj tá korupcia na tej úrovni, či už štátnej alebo nejakej inej, aj bude vyššia. Takže odhaduje sa kvantitatívne a robia sa na to štúdie. Existuje jedna rakúska univerzita, kde sa tomu pravidelne venuje jeden pán ako s celým svojim tímom a jeho výsledky sú rešpektované a sú preberané aj veľkými medzinárodnými organizáciami, ako napríklad Medzinárodný menový fond. A vydáva pravidelne v pravidelných intervaloch, či každý rok nejaké príručky, kde spätne sa snaží odhadnúť výšku tejto šedej ekonomiky a na základe toho sa potom dá merať, alebo teda odhadnúť, nie merať, aká vysoká miera je korupcie v tej ktorej krajine. A samozrejme hovoríme bez rozdielu, aký druh korupcie na tej konkrétnej úrovni. Aj to proste sa nedá nejak kvantifikovať. Jednoducho len korupcia ako taká bude vyššia v krajinách, kde miera šedej ekonomiky vyššia.
Čiže vlastne z tohto si aj ty vychádzal pri tom, ale mimovládky nás presvedčajú o tom, že tu na Slovensku je skorumpovaný a je nacucaný na štátne peniaze takmer každý. Vytvára sa tento dojem. Na základe čoho? Alebo prečo mimovládky vlastne idú po vládach na Slovensku, poukazujú na korupciu vo veľkom, snažia sa navodiť teda ten dojem, aj keď teda hovorí, že na základe týchto informácií tá keď vychádzame z tej šedej ekonomiky, tak na tom nie sme až tak zle. Prečo vlastne tlačia mimovládky len na tú vládu? Len na tie vládne inštitúcie? Nehovorí sa o ľuďoch, ktorí sú na krajských úradoch, ale sú súčasťou opozície. Tam o tom, o takýchto veciach sa nehovorí. Tlačí sa len na vládne strany. Čo si myslíš, prečo? Lebo je to politické zadanie. Ako si zoberme, neviem presne, ako je to na Slovensku, ale viem, že v Česku existuje porovnanie, kde sa špecifikuje, respektíve ľudia si dali námahu a zistili, kto je v tých rôznych poradných inštitútoch rady vlády Českej republiky, ale predpokladám, že aj u nás to bude podobné. Mm-hmm. A tie inštitúty, ktoré akože radia vláde, sú všetko mimovládky s politickým zameraním. To znamená, žiadna charita, žiadne nejaké dobrovoľné organizácie sponzorované vyslovene len s príspevkou ľudí, ale sú to rôzne nadácie, ktoré majú politické zadanie, čiže ovplyvňovať verejnú mienku. A prakticky neexistuje jediná organizácia na tej úrovni rady vlády alebo rady rôznych poradných orgánov, týchto najvyšších exekutívnych orgánov Českej republiky, kde by nesedeli práve tieto mimovládne organizácie. Ale sú to známe mená, sponzorované tými rôznymi známymi sponzormi a donormi, alebo známymi rôznymi štátmi alebo ambasádami, ktoré sa venujú ovplyvňovaniu a verejnej mienky a zmenám režimov, keď to takto poviem. Takže ak hovoríme o tom, že tieto mimovládne organizácie sa budú venovať výlučne nejakej vládnej korupcii na úrovni vlády, tak to je kvôli tomu, pretože ich zadanie je ovplyvňovať činnosť vlády. Nie je ich zadaním ovplyvňovať ja neviem, korupciu na tej úrovni, dajme tomu korporácii a podobne. Proste za to peniaze nedostávajú. A ďalšia vec je, že keby pátrali aj po inej korupcii ako po vládnej, teda čo sa týka korporátnej, tak v podstate by kritizovali tých, ktorí financujú. Čiže by vlastne hryzli do ruky, ktorá im podáva chlieb. Samozrejme, ako dneska korporácie sú vlastne nástrojom presadzovania týchto rôznych politických zámerov a cieľov, ktoré sú aj zadaním týchto mimovládnych organizácií. Hlavne čo sa týka v oblasti presadzovania tých rôznych gender ideológií alebo LGBT, aj multikulturalizmu a podobne. Čiže to je ruka v ruke. Oni majú ideologické zadanie, to plnia, aj snažia sa teda ovplyvňovať jednak verejnú mienku a jednak vlády, hlavne teda vlády, ale samozrejme funguje to aj na tých menších úrovniach. To znamená, že pokiaľ sú napríklad americká ambasáda sponzoruje iniciatívu Nie našom meste Banskej Bystrici, ktoré kritizuje, alebo teda bolo to založené kvôli tomu, pretože Kotleba a tak ďalej. No a samozrejme sponzoruje to ďalej. Všetky aktivity viedli k tomu, aby teda Kotleba bol vyhodený, čo sa aj teda podarilo. Ale neviem o tej iniciatíve, že by naďalej teda intenzívne kritizovala tú dnešnú radnicu, respektíve župu, a snažila sa o zmenu, nejakú zásadnú zmenu. Bohužiaľ, u nás je najaktívnejšia na tej, povedzme, úrovni kontroly, keď to tak poviem v úvodzovkách, či už vlády, alebo rôznych tých miestnych inštitúcií, Transparency International, ktorá je samozrejme tiež sponzorovaná určitými sponzormi a donormi, o ktorých si každý vie domyslieť, odkiaľ pochádzajú, ale čo je dôležité, tak tie výstupy sú prísne selektívne. Pokiaľ ide o kritiku nesprávnej vlády, tak tam sú skutočne veľmi, veľmi kritickí.
a naopak tam, kde je to kde je nutné byť priateľský, tak tam skutočne aj priateľský sú. Príkladom je vyhodnotenie Martina ako najtransparentnejšieho mesta. Pritom Martin je, neviem, či už sa dostal do exekúcie, alebo či je na hrane exekúcie. No, bohužiaľ, ako v tom období tam bola strana Sieť, kde primátor Martina bol členom tejto strany, tuším podpredsedom, a zároveň významnou členkou Transparency International bola manželka pána Beblavého, ktorý bol tiež významnou postavou tejto strany. Takže vidím to ako korupciu priamo na úrovni Transparency International, ktorá korupciu vyšetruje. No, Robert Fico sa snažil, inak by som povedal, dosť neskoro sme si všimli, že mimovládne organizácie sa takto dostávajú do štruktúr. Dokonca Zuzanu Vienk som kdesi počul povedať, že by chceli mať ešte väčšiu kontrolu na ministerstve vnútra. Nikým nevolená organizácia, financovaná zo zahraničia, je predstaviteľka organizácie, ktorá dostáva peniaze zo zahraničia. Keby to bolo z Ruska, tak by to bolo strašne zle. Keď je to spoza oceánu, spoza správneho oceánu, tak je to úplne v poriadku. Má vplyv politicky, jednoducho a dokonca verejne vyhlási, že chce mať ešte väčšiu kontrolu nad ministerstvom vnútra, že tam chcú mať viacej ľudí a kontrolovať. Nepripadalo to tým našim pánom politikom nejaké divné, alebo vôbec prečo toto pripustili, že tieto mimovládne organizácie financované zo zahraničia v podstate ako keby preberali kontrolu a nad ministerstvami a nad konaním vládnych úradníkov. Veď to mi pripadá ako veľmi divné. A dokonca Robert Fico, neviem prečo si myslel, že keď im dá chechtáky šroby 15 miliónov eur, tuším, im priklepol mimovládkam, dokonca si s nimi posedel minulý rok, keď sa rozbehli tie protesty Zastavme korupciu, ak si s nimi sadol a že bude to teda riešiť, bola to snaha ich utíšiť, aby bolo dobre ako v tom Martine, alebo sa ich snažil podplatiť, určite podplatiť, len hold, ako si nie je to vhodný typ, tak ho treba dať napriek podpore a peniažkom treba mu šlapať na krk. Keby mal správne názory, tak určite by teda bol za toho pekného a korupcia by sa hľadala na iných úrovniach. To je v podstate jednoznačné, ako tam sa nemáme o čom baviť. Oni majú viac menej zadanie, čiže robia veci, za ktoré dostanú peniaze, majú grant na to, aby presadili správne hodnoty, aby presadili správne politické strany, podporované správnymi korporáciami. A pokiaľ to presadia, tak to je jediné, čo ich zaujíma, pretože síce on môže dostať, tie mimovládky môžu dostať, ja neviem, tam 100 tisíc, tam milión a podobne, ale sú to drobné voči celému toku peňazí, ktorý prichádza niekde zo zahraničia. A naviac to sú jednorazové peniaze. Oni nemajú istotu, že vláda im vždy tie peniaze dá, aj keď je to otázne, pretože dneska už máme za sebou generáciu vychovanú priamo na vysokých školách, ktorá vyštudovala treba zriadenie mimovládnych organizácií, čo je pofiderný odbor, ale všetky tieto rôzne divné veci typu čo sa študujú na vysokých školách dneska a v úvodzovkách študujú ešte aké gender ideológie alebo rôzne podivné odbory, ktoré nemajú reálne žiadne uplatnenie v praxi, tak tí majú možnosť len dve niekde sa uchytiť do nejakej takejto či už mimovládky alebo potom alebo na nejakej inštitúcii, kde bude vyžadovaná práve nejaká takáto kvalifikácia, alebo potom dokladaj regále v Tesku, aj tak ako žiadna iná možnosť tam nie je. A vzhľadom na to, že ono to funguje ako rakovina, takže pokiaľ sa nejaká Zuzana Vienk dostane, teda ona je Transparency International, ale zoberme si nejakú inú organizáciu, ako je napríklad teda inú osobu, ako je na ministerstve práce a sociálnych vecí, ako sa volá, to si nespomeniem. Neviem. Nepamätáš? Nie. Skrátka, dneska už sú implementovaní ľudia z týchto mimovládnych organizácií z rôznych týmkov na veľmi vysokých pozíciách,
týchto rôznych úradov a ministerstiev, a tá byrokracia ona má snahu bodnať a naberať ďalších a ďalších ľudí. A zároveň, pokiaľ je už raz vytvorený nejaký odbor, tak ten automaticky má snahu skúmať veci a samozrejme zdôvodňovať svoju existenciu tým, že bude neustále produkovať nejaké výstupy, a byrokracia ona funguje tak nejak samovoľne, že každý výstup umožňuje vlastne dať do to dať na nejakú kôpku, a čím je tá väčšia kôpka, tak tým viacej ľudí ju treba na jej správovanie. Takže z nejakého, ja neviem, miesta, ktoré sa zaoberá, dajme tomu, analýzou nejakých dát, tak robí to jeden asistent jeden rok, na ďalší rok to už ten asistent dostane ďalších troch pomocníkov, a o ďalších 5 rokov je už z toho celá sekcia, ktorá bude mať 120 ľudí. Hej? Toto je proste klasický príklad bobtnania byrokracie pre byrokraciu. A ako náhle tieto miesta začnú obsadzovať tie správne posty, správne mysliaci ľudia, to znamená ľudia už takto orientovaní, vychovaní týmto multikultúrnym spôsobom, že treba toto robiť, treba to presadzovať takto, a oni na tých vysokých školách alebo respektíve v celom tom výukovom procese dneska už dostávajú automaticky kvapky tohto typu. Však dneska už mimovládne organizácie sú priamo implementované aj do výuky. Aj takže, ak hovoríme, že na Slovensku je korupcia, tak oni sú presvedčovaní od malička prakticky, že tá korupcia skutočne je, ale takto, ona skutočne aj je. Aj však to je, tá korupcia je nevykynožiteľná. Problém je len jej miera a jej závažnosť spoločnosti, a tá sa podľa mňa ako drasticky preceňuje. To si spomínal aj v tom svojom včerajšom komentári, že mimovládky nafukujú a preceňujú korupciu, ktorá tu na Slovensku je, a že dokonca, čo sa týka priemerov aj V4, ale aj Európskej únie, že na tom vôbec nie sme tak zle, dokonca sme dlhodobo pod priemerom. V ďalších krajinách, v iných nemá možnosť sledovať, či už Českú republiku, Nemecko, Rakúsko alebo ďalšie, aké kauzy sa tam vyťahujú. Len na základe toho, čo bolo povedané, v podstate mimovládne organizácie, ktoré sú financované zo zahraničia, akoby preberali moc v štáte. Už len tým, že v podstate či už vládu alebo rôzne inštitúcie v podstate vydierajú. Ak nám pôjdete po ruke, ak budete presadzovať tie správne hodnoty, tak my budeme v pohode, my vás budeme chváliť, ale ako náhle by ste náhodou chceli byť proti kvótam, proti migrantom, proti LGBTI a tak ďalej a vyjadrovať sa nie tak, ako my potrebujeme, tak vám šlapíme na krk. Aké si tiché vydieranie, v tom vidím ja, teda aspoň. A myslím si, že aj viacerí z našich poslucháčov.